Hlavne by som už mal na nejaké 30, to taký dlhý záber, ale jednu chodbu hociaku z hlavnej budovy. Okay. Potom tú miestnosť ako vojdu do ďalu, ako je vrátnica. No aké má na zábery? Zahrať? Že už ješ na vecko. Mám kúšadnu takovú. Dobrý deň, pán riaditeľ, ďakujem, že ste si nás našli čas. Chcel by som sa vás opýtať, ako hodnotíte tento druhý polrok, toto obdobie netradičné? Tá korona, kríza a všetky dôsledky rasiali celú spoločnosť. Samozrejme, neboli sme na to pripravení, tak ako predpokladám, že všetky školy. Čiže niekoľko týždňov po 12. marci sme sa museli zorientovať. Vy sami viete, že sme hľadali prostriedky komunikačné, aké platformy využívať na výuku. A myslím, že sme to celkom zvládli. Hlavne sme sa poučili, určite aj naši študenti získali nejaké informácie, aj mali nastavené zrkadlo.
pretože tie povinnosti, ktoré oni vyučujúci chceli, boli menej kontrolovateľné, ich splnenie a tak ďalej. A bolo to poučné obdobie. Verím, že ak sa nebodaj niečo podobné zopakuje, tak budeme oveľa pripravenejší a pokúsime sa, aby ste mali z toho obdobia viac vedomostí, viac lepší pocit. Predsa len napriek všetkému podarilo sa dostať nás šťakov naspäť do školy na tieto posledné dva dní. Čo všetko tomu predchádzalo? Pôvodne sme chceli na základe usmernenia ministerstva školstva, aby ste chodili do školy tak minulý týždeň. Samozrejme, nie celá škola, ale po ročníkoch. Aby sme si odkomunikovali oveľa viacej, aby sme si vymenili oveľa viacej informácií z vašej strany skúsenosti, náš pohľad na veci, aby ste odozdali učebnice. Čiže my sme boli nachystaní aj rozvrhovo na to, že budete vlastne 7 dní v škole, aj keď nie každý 7 dní. Keďže náš riadovateľ to obmedzil na 2 dní, tak sme museli pristúpiť len k tomu, že vaši vyučníci mali 20-minútový kontakt s vami. Čiže nesplnilo to naše očakávania tieto posledné dni, ale jednoducho musíme to rešpektovať. A kde sa táto situácia v septembri zopakovala, tak aké by boli nové opatrenia, ako už viete dopredu povedať, alebo čo očakávate od septembra? Formálne by všetko pokračovalo tak ako teraz, keď som doma. Prebiehalo by vyučovanie, ale určite by rozvrh bol nastavený fixne. Samozrejme so zredukovaným účinom, so zníženým počtom hodín, ale fixne. Tak, aby sa to viac podobalo na školu ako teraz. Ďalej, kolegovia si cez leto spracujú materiály v vzájomnej kooperácii, aby boli na všetkých žiakov daného ročníka, daného predmete kladené približne rovnaké požiadavky, aby mal rovnaký prístup k informáciám a tak ďalej. Proste sa to, ideme to spraviť, ideme spolupracovať, pretože máme na to 2 mesiace, pripraviť to tak, aby to vyučovanie bolo efektívnejšie. Ďakujem za rozhovor, pán Jelika. Počím sa, že tam sa tam dá všetko, alebo in the city of lights, in the back street bars and the neon lights. When I heard the thunder, I could feel the rain. It's the same religion, just a different name. Won't you follow me into the jungle?